Po 2 týždňoch sa opäť naplno roztočil kolotoč Tatranskej hokejbalovej ligy. 4 zápasy, 8 tímov a kvalitný hokejbal. Aj takéto bolo 3. kolo Tatranskej hokejbalovej ligy. Po už zmienených 2 týždňoch hokejbalového pôstu sa na ihrisku pri centre voľného času konali hody. Porcia 3 kvalitných zápasov spríjemnila Popradčanom nedeľné popoludne. Úvodný zápas 3. kola priniesol konfrontáciu 2 tímov, ktorým je každý bod dobrý. Trápiaci sa HBC Horná Vikartovce je v tejto sezóne len tieňom tých nebezpečných a dobre hrajúcich Vikartoviec spred 2 rokov. V nedeľu sa Vikartovčania v súboji o 3 body stretli s hráčmi Geriatrie, ktorým sa v poslednom čase darí. Športovým žargónom povedané, zápas bol čistá X2. Dôkazom toho bola aj 5-minútová pasáž prvej tretiny, keď sa za Geriatriu postupne presadili Svitana, Pícha a keď v 14. minúte dával na 0-3 Cetinský, Vikartovce vedeli, že musia zmeniť taktiku boja. V 17. minúte znížil Drevko, hráči Geriatrie si však víťazstvo nenechali újsť. Do záverečného hvizdu skóroval Zeman i Prosba, za Vikartovce znižoval Kacviňár a 3 minúty pred koncom uzavrel skóre na 3-5 Dávid Jakubčák. Vikartovce sa tak naďalej trápia, v novej sezóne ešte nevyhrali. Nasledujúci zápas tiež priniesol zaujímavé obsadenie. HBK Leopoldov Poprad mal obhájiť pozíciu papierového favorita proti mladíkom z Red Wolves. Konečný výsledok 7-1 hovorí za všetko. Leopoldovčania boli vo všetkom lepší, všade o pol metra rýchlejší a premieňali šance. Red Wolves hrajúci v improvizovanom zložení na harcovníkov nestačil a zle jediným pozitívom bol výborný výkon brankára Vlkov Lea Rota, ktorý si v Tatranskej hokejbalovej lige odbil premiéru a bol to doslova krst ohňom. Za jednoznačný šláger kola bola bookmakerami označovaná repríza minuloročného finále. HBC Veľká si zmerala sily s obhajcom Predators Poprad. Predzápasové očakávania boli vysoké a musíme skonštatovať, že boli zväčša naplnené. Oba týmy uprednostnili pragmatizmus pred hrou pre divákov. Súperi si navzájom nič nedarovali, Veľčania mali v živej pamäti finálovú prehru, keď Predátorom podľahli 0-3 na zápasy. Zápas otváral gólom v 5. minúte Chris Bednarčík, v 11. minúte vyrovnával Dominik Korvín. Povestné vrece s gólmi sa roztrhlo v druhej tretine, keď zásluhou 5 rôznych strelcov sme pred druhou prestávkou išli do kabín za stavu 3-4 pre obhajcov titulu. V tretej tretine zápas vrcholil v pozitívnom i negatívnom slova zmysle. Opäť sme boli svedkami 5 gólov, hat-trick završil Chris Bednarčík. Žiaľ, šance Veľkej na dobrý výsledok tvrdo narazili v 41. minúte, keď Predátori v rozmedzi 1 minúty skórovali až 2-krát. Presadili sa Just a Michal Roháčik. Šláger kola bol sprevádzaný aj vysokou emocionálnou vypätosťou. Inými slovami povedané, lietali menšie i vyššie tresty. Po všetkých peripetiách a otočkách svietil na tabuli stav 5-7 v prospech Predátorov. Pre úplnosť dodávame, že 3. kolo sa predohrávalo v sobotu v daždivom počasí, keď bolo veľmi náročné rozoznať, či sa hralo na plaste alebo na ľade. Hráči z Spišskej Belej dokázali zdolať Warriors s pomerom 4-0. Morálnym víťazom však boli všetci aktéri vrátane rozhodcov, pretože napriek mnohým pádom nikto neutrpel zranenie. Jedinou výnimkou bolo auto jedného z účastníkov zápasu, ktoré nevydržalo bodyček od bielej dodávky s bratislavskou SPZ-kou. Tento zákrok však nebol potrestaný ani len menším trestom. Najbližší víkend nás čaká výdatná porcia zápasov, hrá sa totiž v sobotu aj v nedeľu. Srdečne vás všetkých pozývame do areálu CVČ Poprad, začíname v sobotu o 9:00 zápasom HBC Horná Vikartovce, HBC Veľká.